Srdce. Kokotina. Brúcho. Čo to je tam, kde by... Brúcho, nedobre sme teraz. Čo dáme? Bramborce. Ja. Čo je pri B? Také je. Kde to je teraz? Lučenci. Brno. Jaj. Pri Lučenci. Lučenci Brno. Bukurešť. My tam ideme. A ty ideš? Čo je pri Lučenci na B? Kde je letisko? Sliač. Pri Lučenci. Ale čo mi všetci sliačujú, čo máte hneď... O ne. Napadne ako Biskup. Biskupina. Čo? A čo ja? Čo to je? No. To hej. A ktoré to teraz bolo? Trenč. Aj ty na B. Ale najbližšie letisko sa kde je sem. Nie, tam je malé. Tam je také malé. No veď malé. Môj striko tam má, ne? Berlín, no. Do piči, ako sa to volá? Zavolám Simóny. Zavolám Simóny. Toto jak sa volá? Tvoja sestra? Víš to? Zavolaj, ako sa to volá? A Ale to je tvoja sestra. Ja ti podoboviem, keď ma napadne. toto ide do kola. Čo je? Chceš ukázať sa? Aj hovoril. Hovoril mi bol. Že mi robí tam také kapovržné. Super mi sú tam. Ale si neplakala, keď si zochýnal kône. Bravo. A vy si Teba to že to môžu povieť. Tam som teraz! Robí mi zanca. Som prevražená. I super mi sú aut. Brahovia, videli. Máš čekadlo po ruke. Sú nasadení vodne v noci. Sú to muži schopní dnes. Ja chcem. Oni Diana nepomína slnku. Diana už spí z sobého domu. Že ukradla mi nám to vybaví. to si pa popadla. Tá sa modlí teraz na... Hľadám to mesto, mám GPS. GPS navigácia. Už nie, to už musím odpočiť. Už som si tečo. Až tak sa smie. Už som pri Lučenci. Tak Teraz máte domov.